Láš. Láš. Zlaté nábehy. Deväť 12. Pekný. Kedy boli vypušťaní? O 10:08. 7,50. Koľko ich bolo? 50? Prvý balík. A vy máte tuto. 87. Ja teraz prišlo tam. Koľko? 89. Ja viem, ale teraz tam. 90 kusov práve sadlo. 80, 90, no. A ďalší idú teraz, takých ďalších 60 kuskov. No, tak práve, že na to, že ich bolo 400, tak prišlo 90, teraz 60. Také také. Ďalší krdel. 50. No. Tam u susedov máš víťaza. Lašovci mali prvého holuba. No. No však... Tak. Z domu. Počuj, a Mark van Dale má druhého. No. A sme, neniesli sme ich? No. Nie, to dal do testovačky. No áno, taká to bolo plus, no. No, a teraz, no, 100 holubov teraz sadlo, tie 2-3 krdlíky, čo prišli. A perfektne idú donútra. Oni už si zvykli, no. No, tak nejaká fujara tuto hrá. Chodia tu traktory, auta. No. Ale vieš, zatiaľ tu zase nejaké masy ľudí nie sú, no. No, už ich podľa mňa takých 180 bude. Idem sa pozrieť na tabulu. Ako to vyzerá. To 86. 106 km to je. 202 holubov konštatovaných a ešte takých 7 beha po streche. A ďalší idú. A teraz takých, ale tí idú z opačnej strany. Tí idú úplne z opačnej strany. Taká stovečka. No, z protismeru, jak mali prísť. Vieš, nie od severu, ale podľa mňa... Počkaj. No, áno, severovýchod a títo prišli od západu. Áno, no. Záleží potom oni aj... Aha. Ďalšia partia, počúvaj, takých 60. Parádne chodia, no. Toto je ten Monsov strakač.
Ten, čierny. Teraz prišiel, včera prišiel tuším druhý, teda vo štvrtok. Ak to je on. Aha, je tam aj ten biely. No ale to podľa mňa nie je od tohoto, od Seiferta. Neviem, ja si nepamätám, že by takého bol dával. No. Aha, no teraz by mal Mons. Tmavý. No neviem, či to je jeho, lebo teraz skočil na anténu a je tam Hrozen, Moravčík, Búček, Tasári. Moravčíkovi traja holuby teraz skočili za sebou. No je ich doma 373 a bolo ich 420. Takže ešte teraz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 holubov. Paráda, títo sa z výšky spúšťajú. 5, 6, 7 možno je taký. Aha. Ďalšie chodia. Zase zo západu. Áno, dám ti ho? No on si tak brucho mastí. Áno. Je tu 10-15 ľudí, no pozerajú ako to. Prevčerom. Idú traja. Krásne, jak páda. To je ďalší. Bude 400. By som ti na to povedal volačo, ale... Niekto púšťa, lebo stále hen tým smerom preletujú konať, ne? To je také divný. Mestský, jasne. Mestský možno. To sú závodní. To sa mohli po ceste pridať. Nejaký boli karťanské, to nemusí, ale... Ale zase, no, počúvaj, ja to kamerujem, takže všetko bude počuť na kamere, ale teba nebude počuť. No, má to tu, no, kruté, no, vieš, no. Sú.